piču si rakúsky zavreli tunel. Tak to idem. Rýchlosť 25. Otáčky v piči, ani neviem, či to tá Dakota skurvená vyťahne holandská. A plazíme sa, plazíme. Neviem až kam do piče tunel zavreli. No jo. Tam do kokota pôjdeme asi. No jo. Po takýchto pičach. Odtiaľ z dola ideme. Tam z dola, kde si zrti z tej dediny San Anton, či Antol, či jak sa to volá. A hore. A už to zascípá. Ja ani neviem, či to vyťahne tento kokot hore. Pre Boha živého, 25 idem. Tam z dola, od niekaďal si z tej piči. Ja neviem, kam to vedie, kurva. To som urobil chybu. Takéto kokotské cesty mi posielate. Alpy, za chvíľu budem na vrchole. Takto to ide. Toto je dole. Tak tam idem dole. Motorovka nestíha. Tam, kde si do piče dole idem. Tam. Motorovka je v piči. Tam, kde si sú dole kamióny, predo mnou, tam. Krista Boha, už hádam, vyjdem na tú diaľnicu. Dole idem. Takéto serpentíny. Tam dole idem do piče. Toto je video pre teba. Odtiaľ ideme. Samé lyžiarske vleky do piči. Tam idem. Tam dole do tej dediny. Nejako si asi. Takéto cesty dole. Ten kokot mi ešte aj preradí do piča. Tam z vrchu idem, odtiaľ. To som zvedavý, kedy to skončí toto. Tam dole idem. Tam. Takto.
Tam. Takto tam. A tam dole idem. Čo to ten kokot urobil? Dobre, no. Odtiaľ som prišiel. Len tam z vrchu z tých hôr. Odtiaľ. Hen sa drapu kamióny hore. Nádherné vidy.